Každý vrhácky tréning by mal začať rozkľusom a kvalitnou atletickou rozcvičkou. Pred každým tréningom zameraným na samotné vrhanie by ďalej mala nasledovať vrhácka rozcvička so samotným náčiním. Metodické videá vrhu guľou otočkou sme rozdelili do troch fáz. Počiatočná fáza, fáza prechodu do odhodového postavenia a finálna fáza. Zvládnutie všetkých troch fáz je dôležité pre samotnú dĺžku vrhu a každá fáza je rovnako dôležitá. V prvej fáze učíme atléta zvládnuť stabilitu samotného obtočenia na mieste pri veľkom rozsahu pohybu. Atlét stojí mierne rozkročmo, na začiatku kruhu chrbtom ku smeru vrhu. Kolená mierne pokrčené. Chodidlá, kolená a bedrá sú mierne otvorené v 45 stupňovom uhle. U pravákov začíname obtáčaním na ľavej nohe, kde po 90 stupňoch pokladáme pravú nohu na zem. Dbáme na to, aby boli chodidlá, kolená a panva počas celého točenia mierne otvorené. Váha tela bola zľahka prenesená na nohu, na ktorej sa obtáčame, a pravá noha a koleno vykonávalo pohyb po veľkom oblúku. Zároveň trup nenakláňame do strán, os ramien ostáva v jednej rovine. Ľavá ruka je vystretá a je predĺžením osy ramien. Vodiaci prvok je panva, nie ramená. To znamená nepomáhať si pri točení švíhaním ľavej ruky. Po zvládnutí obtočenia sa o 90 stupňov môžeme vyskúšať 180 stupňov a nakoniec 360 stupňov. Dodržanie zásad ľahkého prenesenia váhy tela na točiacu nohu, vykonanie pohybu po veľkej dráhe a udržanie osy ramien v jednej rovine je základom zvládnutia obtočenia sa o 360 stupňov okolo vlastnej osy. Prechod z počiatočného do odhodového postavenia sa vyznačuje aktívnym vykročením pravej nohy do stredu kruhu a rýchlym zanožením ľavej nohy s tým, že je dôležité opäť zaujať postavenie tak, ako na začiatku otočky. Po rýchlom zanožení ľavej nohy je dôležité, aby váha ostala na pravej nohe. Ľavá noha bola zľahka pokrčená. Toto postavenie nám umožní ľahšiu prácu s vytáčaním panvy do smeru vrhu. Trup ostáva skrútený za pravou nohou a rovina ramien smeruje opačným smerom, ako je smer odhodu. V otočke na rozdiel od klasickej techniky je dôležité sa v odhodovom postavení nepredkláňať a kontrolovať si ťažisko tela z dôvodu udržania rýchlosti. V tejto fáze sú zvýšené nároky na fyzickú pripravenosť z dôvodu veľkého preťaženia a potreby zrýchlenia. Kľúčový aspekt vo finálnej fáze je predbehnutie panvovej časti tela voči osi ramien. Preto je dôležité po zaujatí finálneho postavenia aktívna práca nôh a panvovej časti a v rovnakom čase os ramien zotrváva opačným smerom, ako je smer odhodu. V tomto postavení aktívne vytáčame panvu do smeru vrhu a zároveň dochádza k otváraniu hrudného koša pomocou ľavej ruky. Ľavá noha vykonáva funkciu bloku. Je dôležité, aby sme pohyb vykonávali v dvojopornom postavení a samotný preskok nenastal príliš skoro. Preto je vhodné najskôr precvičovať finálnu fázu bez preskoku a potom postupne pridávať preskok. Zvládnutie takéhoto pohybu vyvoláva napätie v oblasti chrbta a hrudnej časti, ktoré je dôležité pri samotnom odhode. Pri odhode dbáme na to, aby nám nepadal pravý lakeť. Hrudník bol vonku. Znakom dobrého zvládnutia finálnej fázy je postavenie tela pri odhode v tzv. Luku. A v tom istom momente sú chodidla na podložke. V samotnom preskoku dochádza k výmene ľavej nohy za pravú a prípadnému obtočeniu okolo vlastnej osy z dôvodu udržania sa v kruhu. Na to, aby sme sa udržali v kruhu, je dôležité zdvihnúť ľavé koleno hore, aby lýtko a stehno zvierali 90 stupňov a podržať ľavú ruku nad osou ramien.